Aby mäso čo najdlhšie vydržalo, naši predkovia ho solili a údili. Úprava potravín dymom sa stáva vážnym konkurentom grilovania. Je to ale správne? Nájsť domácu udiareň u nás až taký problém nie je. Niektorí ich kupujú, iní zas vlastnoručne vyrábajú. Výhoda tejto udiarne je, že výrobok si pripravím ráno, vyudím a večer už konzumujeme. Záhradné udiarne sa tešia veľkej obľúbe za veľkomlákov, ale aj v Anglicku. Dokonca sa hovorí, že nahradia obľúbené grilovanie. Aj Milan si tú svoju nevie vynachváliť. Takto si udíme klobásky, slaninku, tlačenku, výrobky, ktoré vyrobíme doma, sem tam sírik nejaký, no aj kolegovia, ktorí prídu, tak im pomôžem, vyudím. Aby napríklad klobása mala správnu vôňu, farbu, no hlavne chuť, je dôležité vedieť udiť. Základom je tvrdé drevo, vhodné sú aj piliny, ale nesmú byť popílení motorovou pílou, kde sa mohli dostať do kontaktu napríklad s olejom. Hlavne dobre zasypať a pomaly prikladať a udiť. V minulosti údením konzervovali, dnes je to najmä pre chuť. Údenie je v obľúbe aj potom, ako odborníci varovali pred chorobami. Dymu pre údeniny chce aj Európska únia. Firmy musia spĺňať prísne normy. Na údenie sa väčšinou používa drevená štiepka. Musí to byť z tvrdého dreva, buk, dúb alebo čerešňa. Normy spĺňajú, proces trvá 15 až 20 minút. Dym prechádza aj vodným filtrom. Niektoré firmy však už údia aj tekutým dymom. Je to síce zdravšie, no gurmáni zistia rozdiel. To je, keby sme tieto klobásky malovali štecom. Že ich vyrobíme, ale namalujeme štecom a hotovo. Konzumovať údené alebo nie? Tak toto vidí lekárka. Ak si raz za čas dáte udenú klobásku, parky či slaninku a k tomu porciu zeleninky, tak to nikomu nezaškodí. Marián Ujházy a Peter Ziman, televízia Markiza.